tých aktivít, ktorú robíme v rámci národného projektu IT Akadémia, je aj denný IT tábor. Ten národný projekt IT Akadémia je to projekt, v rámci ktorého žiaci sa môžu zúčastniť denného tábora alebo letného sústredenia talentovanej mládeže, alebo pre žiakov základných škôl robíme aj workshopy, kde im ukazujeme moderné technológie. Tento denný IT tábor prebieha, alebo bude prebiehať od pondelka do piatku a budú na ňom lektorovať kolegovia. Potom stačí jedna kocka, lebo treba brať do úvahy tie obmedzenia, že sú tu porty na motory 4, takže sa dajú 4 motory. V programoch možnosť ich prepojiť, čiže na jednej bude program a tá kocka bude riadiť ešte tú druhú kocku a tá kocka má tie ďalšie 4 motory. Plus baterka. Čiare a teraz čo má urobiť? Musí súdnuť. A teraz čo? On teraz zistuje, že je čiar. On vie len zistiť, že je zmena. On už nevie. A teraz zistí, že je zmena a čo potom? Mal by sa zase vrátiť, mal by hľadať, mal by akože cúvnuť alebo sa vytočiť tak, aby sa zase dostal z tej čiary naspäť. Ale najväčšie zdržovanie som vždy mal doteraz, keď som učieval, že robili veľké preklepy. A veľmi jednoducho to v tom editore zbadáte, lebo ten editor, ktorý si povieme napríklad ten Sublime Text, používa tzv. Zvýrazňovanie syntaxy. Tie kľúčové slova vám musia svietiť. Tam budú, pokiaľ... Teraz daj tu, čo máš kombinovať. A druhá ikonka. Vyber najskôr to, čo chceš, aby ti dostalo. A teraz to, čo chceš odstrániť. Ten. A daj ten. No a môžeš vyskúšať na tú druhú. Nemám taký. Jedna vrajka. Ale dobré nastavenie vybral úplne bezpečné. Mám pokoj. Ne. Tam tu jednu ešte dám. Počkaj, toto ide ešte potom pokoj. Vydal si tam tú vrtulku? No, ready? Ja. Uj. Dobre, prvý je dole. Ja som sekundí. Ale nikoho to nezaujíma. Idem! Idem to! 3, 2, 1, teraz. Takže autonómny robot. Komentujem to znamená, nebude sa to vidíte, už je to také šedé. Nebude sa to vidieť málo. Dal som si to akože ako poznámku. No a poviem, že má byť rámik zo spodku, to znamená, ako je po anglicky rámik? Rám. Border zo spodku, spodný. Povieme, aký má byť široký, alebo teda vysoký, hrubý. Tak povieme... Klikni si na tú kocku, aby ste videli len zhľad. Tu si klikni na tento. Teraz si klikni ideálne rovno. A ja neviem, koľko chceš. Keď chceš. Ja som si dal 25 minút. Skús sa držať akože pravý uhol na začiatku. Tak, napríklad. Vyber si čiaru. Klikni na tú čiaru. Klikni na tú čiaru, čo vidíš. Nevymenuj. Tak. Teraz si znova chod na ceruzku. A vybereme si spline, to je tá druhá ikonka v tej druhej skupine. Taký krivé čiary s bodmi.
Keďže sme si predtým vyznačili tú čiaru, tak on automaticky vie, že pokračujeme v tom nášetku. Klikneme